že vyrážam z Vrakúni smer Neziderské jazierko v Rakúsku. Zatiaľ pohodka po cyklotrase. Majú to tu krásne poprepájané, čiže nepotrebujete chodiť po žiadnych hlavných cestách ako u nás v Košiciach. Paradička. V kľude, pohodka, len šlapať. Smer Rakúsko. Ja, das ist gut. Willkommen in Austria. Ja, wunderbar. Aj takýto tu nájde zelovod. Len tak na ulici. A nie, nemyslí na to. Treba za to zaplatiť. Mám rád túto cyklotrasu, lebo väčšina tejto cyklotrasy vedie po cyklochodníku, aj keď je tu cesta, že občas prejde nejaké auto, ale oni vás v pohode obídu, sú tu celku zodpovední vodiči, takže pohodka. Akurát nevýhoda, keď idete v lete, väčšinu času táto cyklocesta je na otvorenom priestranstve, takže slniečka si užijete viac než dosť. Ale scenérie sú krásne, všade sú tie veterné mlyny. Je to taká trošku iný typ krajiny, čiže super. Takže už len pár kilometrov k Neziderskému jazeru. Teraz to bude také krajšie trošku. To prostredie tu je veľmi zaujímavé. Určite odporúčam.
A už sa teším do vody, lebo je tak horúco, že masaker. Teraz takýto gravelík, parádny. A normálne cíti taký fajný, svieži vietor z jazera, pecka. Tak už okúpaný a vraciam sa späť. Spravil som defekt. Našťastie uvidíme, ale snažil som sa ho nejak ako tak opraviť. Tak dúfam, že vydrží mi naspäť, lebo ma čaká ešte okolo 60 km, 70. Takže dúfam, že to vydrží. A keď nie, tak dneska idem pešo. Ešte mám riadnu diaľku a hlavne po miestach takých, kde som na poli, takže tam veľmi veľkú pomoc nenájdem. Ale myslím si, že to zvládnem. Zatiaľ to vyzerá OK. Testoval som, sedel som a vyzeralo, že to nesfúkuje, takže uvidíme. Štípol som ju na boku, takže to je taký najhorší. Len tak som to nejak zalepil. No a budem ju musieť vymeniť úplne. Bohužiaľ. Takže takto som dopadol. Strelila mi guma. Asi po 20 km musím tam nahodiť dušu, lebo toto neopravím, ani tmel to nevie zalepiť. Čiže a najhoršie zadná, čiže mám čo rozoberať, tak idem na to, idem makať. Tak. Druhá časť defektu. Zistil som, že vlastne moja duša tam nepasuje. Čiže problém number one. Tak mením taktiku. Nalepil som z druhej strany. Uvidíme, že či to chytí. A nalepím ešte aj z prednej strany na dušu. Či na dušu, no na túto, na pneumatiku. Také lepidlo, tak uvidíme, no. A keď nie, tam musím ísť pešo. 60 km. Veľmi sa mi nechce. Ale po naučenie vždy si skontrolujte dušu, či vám pasuje. No toto bude akože prúser.
Ale nebude. Všetko sa dá dokopy, všetko sa zvládne. Defekt sa mi nepodarilo opraviť. Šlápem pešo. A potrebujem nájsť niekoho, kto má silnejšiu pumpu, ako mám ja. Takže verím, že dneska niekoho nájdem. A keď nie, tak sa prejdem dosť dlhú dobu. A bude aspoň sranda. Tak momentálne sa nachádzam v Gattendorf s defektom. Krásny defekt. Nič. Idem s vlakom do Bratislavy. A ešte sa aj zväziem. Stopol som typka, ktorý skúšal pozerať v robote, či nemá pumpu. Nemal. Nevedeli sme nafúkať, tak hovorí, že tu je zastávka vlaku, že ťa tam hodím, že chodia vlaky do Bratislavy. No tá hovorím pecka, lebo takto by som musel ísť minimálne pešo pomaly 60 km. Takže toto mi fakt pomôže. Paráda. No takže čakám na vlak. Už mám kúpený lístok a vlakom smerujem potom do Ba a stamať musím vymyslieť nejaký transport domov, lebo mám to ešte tiež ďaleko. Budem skúšať Bolt, neviem či zoberú ma s bicyklom, tak uvidíme. Keby zobrali, paráda. Keď nie, tak sa prejdem pešo. Takže som na takejto zastávke, kde nikoho niet, len mňa. Ale chvála Bohu, našiel som cestu domov. Stále čakám na svoj vlak a nechodí a nechodí.